vyšla na tej schody, ja som si uvedel, už bude dobre, keď ju dovedem na schod, už keď ju dovedem do izby, už bude dobre. Porád mater povedal, tam, kde si ju odkiaľ ju dovedel, tam ju aj zaved. Ja porád celý červený, hotový. No, musel som ju dovedieť spátky dom. Už som byl tak nadržaný, som sa s ňou pomiloval ve vchodze, u ní, tam, na Palárikovej. Mater ako moja viedela, že s ňou chodím, lebo som ju raz dovedel predstaviť dom k nám, k našim rodičom ako. Už ale nesúhlasili s tým. Bylo to tak, že proste s tým nesúhlasili a ja som potom ostal taký znervóznený a potom som na ňu tak akože žálil a toto jednoducho, jak som to povedal. A potom som ju po tých 3 mesiacoch načapal ve vchodze s druhým chalanem. A to mňa najvícej nasralo. Miela okuláre a teda som ju vypléskal. A tým pádem som mi zlomil aj títo okuliare, som mi polámal. Polámal som mi okuláre. S plačem utekala hore na 4. poschodí, teda tá bytovka miela 4 poschodí, ne? S plačem sťažovala sa mami, aj mňa to potom velice strašne bolelo, mrzelo.